Dobrý deň, dnes si ukážeme vynikajúci pohyb na zvýšenie vašej vitality. Tento pohyb môžete robiť vždycky, keď sa budete cítiť unavení. Skoncentrujeme sa najprv na naše brucho, priložíme si ruky na brucho, muži najprv ľavú ruku, potom prikryjú pravou a ženy naopak. Nádych a výdych cez nos do nášho brucha 3-krát. Uvoľníme ruky a zdvíhame ich nad našu hlavu. Hore nádych a dole výdych. Nádych cez nos a výdych cez ústa. Nádych a výdych. Nohy sú vystreté, hýbeme sa iba v trupe a len zdvíhame ruky dole. Dokončíme pohyb, zastavíme trup, ale dôležité je, že ruky necháme voľne dôjsť. A opäť sa koncentrujeme na svoje brucho, priložíme si ruky na brucho a precítime účinky tohoto pohybu. Ako hlavný účinok tohoto pohybu považujem vitalitu, sprechodnenie celého vášho tela a sprechodnenie aj vášho lymfatického systému. Tento pohyb pôsobí veľmi významne na dráhu plúc, čím revitalizuje a doslova oživuje celé vaše telo. Odporúčam vám ho cvičiť vždy, keď ste unavení alebo keď potrebujete nabiť svoje baterky. Majte sa krásne.